V inštruktážnom videu sa budeme zaoberať s najlepšou umelou inteligenciou Claudom od firmy Anthropic. Napríklad aj Amazon si ju implementoval do svojho e-shopu. Má veľmi dôležité funkcie pre nás ako učiteľov. Pre Slovensko je výhodou, že si naozaj dobre rozumie so slovenským jazykom, takže nemusíte promptovať po anglicky. A takisto po novom si dokáže rozumieť aj s Excelovými hárkami, s Wordovskými hárkami a prezentáciami. Dokáže vám vytvárať prezentácie, Word súbory, ale aj Excely a upravovať tie, ktoré máme. Takže teraz sa naučíme, ako využiť napríklad úpravu Excelu v rámci hodnotenia študentov. Takže ja som si nachystal takú tabulku s hodnotením študentov za 5. ročník, jedná sa o predmet matematika. Vy si napríklad môžete tú tabulku exportovať z EduPage alebo nahrať ako fotku do Clauda. On ju analyzuje a vytvorí z vám Excelovský súbor. Takže ja si ju natiahnem, takže máme to hodnotenie 5D matematika. Aby ste videli, ako to vyzerá, tak takto. Takže som si spravil jednoduchú tabulku, kde máme triedu, predmet matematika, máme tu 10 študentov, máme známky za kategórie testy, za domáce úlohy, za projekty prvočísla a potom priemer z EduPage. Takú istú tabulku si stiahnete z EduPage a nahráte ju tam. Môžete si to spraviť ako export do Excelu, alebo len spraviť snímku obrazovky, to je na vás. Obe zvládne analyzovať, aj keď s tým Excelovským súborom vie lepšie pracovať. Toto si zatvoríme. Tabulku sme si nahrali cez toto plusko, takže pridať súbor alebo fotku. Mám tu označené aj vyhľadávanie na internete. A teraz si musíme napísať určitý prompt, ktorý nám pomôže spraviť analýzu hodnotenia študentov. Ja som si ho už predpripravil a tieto prompty budete mať zavesené ku každému modulu. Takže prompt vyzerá takto. Dáme si to takto na rozdvojenú obrazovku. Takže univerzálny prompt na analýzu hodnotenia z EduPage Excelu. Analýzuj priložený screenshot z EduPage alebo Excelu, to sme si vysvetlili. A teraz požiadavky na Excel tabulku. Základné informácie, to sú informácie pre umelú inteligenciu, ako má s ňou pracovať. Nemusíte robiť takéto komplexné prompty, môžete to robiť tak, že najskôr zadáte niečo, potom sa vám to nepáči a pridáte ďalší prompt. Naozaj rozumie prirodzenému jazyku, takže aj keď nepíšete s dobrou diakritikou, slovosadom alebo sa nevyjadrujete úplne presne, tak on sa vás dodatočne spýta alebo dokonca skoriguje tie nepresnosti alebo vágne vyjadrenia, ktoré mu napíšete. Takže máme základné informácie, predmet, ročník, zoznam všetkých študentov. Potom číslo, takže číslovaný stĺpec, meno, priezvisko, všetky známky rozdelené podľa kategórií. Potom sme tam zadali, že chceme aritmetický priemer za každú kategóriu pre jednotlivých študentov, celkový aritmetický priemer za študenta a vážený priemer za študenta. Nech sú aj rozváhované kategórie, ktoré hodnotíme. Najvyššiu váhu som určil, že 40% testy a tak ďalej, vysoká váha 30% ústne skúšanie, stredná 20% slohové, najnižšia váha, domáce úlohy, aktivity, bonusy, body. Tieto kategórie som si vymyslel ja, ale samozrejme vy si ich prispôsobte podľa kategórií, ktoré používate vy vo vašom predmete. To je všetko flexibilné. Toto je taký univerzálny prompt, ktorý sa dá napasovať na hociktorý predmet, ale vy si ho môžete ešte skorigovať. A keďže ho máte v takejto štruktúre, je veľmi jednoduché tam niečo doplniť. Potom máme triedne štatistiky, samostatný riadok v tabulke. Priemer triedy za každú identifikovanú kategóriu. Celkový aritmetický priemer triedy, celkový vážený priemer triedy. A potom v ďalšom hárku Excelu chceme, aby nám spravil analýzu. Takže najslabšia a najsilnejšia oblasť triedy. Porovnaj priemerné výsledky za všetky kategórie hodnotenia, urči, v ktorej aktivite má trieda najväčšie problémy, teda najhorší priemer,
a určí, v ktorej aktivite je trieda najlepšia, teda najlepší priemer. Vytvor rebríček všetkých kategórií od najlepšej po najhoršiu. A tu môžeme ešte napríklad určiť, že nechceme aritmetický priemer, ale chceme, aby to hodnotil na základe váženého priemeru. Všetko si to môžeme pretvoriť na svoj obraz, na svoj predmet. Je to na nás. Potom máme individuálnu analýzu. Top traja študenti s najlepším váženým priemerom, tam môžeme napríklad znova dať, že aritmeticky, alebo môžeme dať, že vážený, ale aj aritmeticky a on ich rozdelí. Top traja študenti, ktorí potrebujú najviac podpory, najhorší vážený priemer a identifikujú študentov s najväčším rozptylom známok, teda takí nekonzistentní študenti, teda takí, ktorí majú raz jednotku, raz štvorku, raz trojku, raz päťku. Návrhy na zlepšenia. Pre najslabšiu oblasť triedy navrhni 5-6 konkrétnych aktivít, metód, ktoré zlepšia výsledky. Pre druhú najslabšiu oblasť navrhni 3-4 aktivity. Pre podporu najslabších študentov navrhni individualizované prístupy. Všetky návrhy prispôsob konkrétnemu predmetu a typu hodnotených aktivít. Takže tu už máme aj konkrétne návrhy pre najslabšiu oblasť triedy napríklad. Alebo pre druhú najslabšiu oblasť alebo kategóriu, ktorú máme v našom predmete. A ešte nám navrhne aj aktivity. Toto všetko si môžeme upraviť podľa nás. Formát výstupu, takže chceme to, aby to bol Excel s viacerými listami. Prvý list je hodnotenie študentov, to je tá hlavná tabulka. A druhý list, tam chceme analýzy a odporúčania, štatistiky, grafy, návrhy na zlepšenie. Nech to je prehľadne formátované, takže môžeme si to aj takto sformátovať, že zelená najlepšie výsledky, aby sme sa v tom orientovali, od 1 do 1,50, žltá priemerné 1,51 až 2,50 a oranžová podpriemerné, priemer 2,51, 3,50. Červená najhoršie, priemer 3,51, 5. Všetky údaje, predmet, ročník, kategória hodnotenia, mena študentov, známky získaj výhradne z priloženého screenshotu alebo Excel tabulku. Nevymýšľaj si žiadne informácie. Toto je dodatok kvôli tomu, lebo umelá inteligencia môže fabulovať. Môže sa to stať aj, keď zadáme tento prompt, ale s týmto promptom na konci, s takouto podmienkou, si ich ešte raz kontroluje všetky údaje. Takže je to celkom potrebné si to tam zadať. A s týmto komplexným promptom naozaj docielite komplexné hodnotenie a ešte aj analýzu hodnotenia plus návrhy na zlepšenie najslabších častí. Dobre, takže teraz si ho skopírujeme a zadáme si ho do Clauda. Máme tu priloženú tabulku, ktorú chceme analyzovať, tá tam musí vždycky byť v Exceli alebo ako screenshot, ako som hovoril. Dobre. A teraz dáme analýzu. Takže analýzuj priložený Excel súbor s hodnotením študentov matematiky. Takže už to analýzuje, ono to trvá trochu dlhšie. Takže teraz, takže sa nezlaknite, keď to budete skúšať doma, že to bude trvať možno aj 5-10 minút, možno aj menej niektorým, keď dáte menšiu tabulku alebo menšie špecifika promptu. Ale teraz si počkáme, ja stopnem video a potom, keď to bude hotové, tak sa na to pozrieme. Dobre, takže sme späť. Claude už stihol spraviť 2 hárky v excelovskej tabulke. On vám ešte pekne vypíši, čo všetko spravil, čo je v liste 1, hodnotenie študentov, kompletný zoznam 10 študentov a tak ďalej. V liste 2, analýza a odporúčania, najsilnejšia oblasť a najslabšia a konkrétne odporúčania, ale nemusíme sa pozerať na tieto kľúčové slova, ktoré píše o tom, čo spravil, ale pozrime sa rovno do excelovského hárku. Tu na to môžeme otvoriť na našom Google Drive, ale takisto si to môžeme stiahnuť aj do počítača, alebo otvoriť to v tomto okne, ktorý sa volá Artefakt a v ňom môžeme vlastne tiež fungovať. No, ťažko sa v ňom upravuje, niektoré zobrazenia sú také nekonzistentné až nekoherentné, tak lepšie to otvoriť tak, že si to stiahneme do počítača, to máte najistejšie. Takže dáme si to takto, ja si to dám otvoriť, povolíme úpravy a ideme sa pozrieť, či zvládol na základe inštrukcií vytvoriť to, čo sme naozaj chceli. Takže máme tu číslovaný zoznam 10 študentov, to máme.
Máme tu kategórie, ktoré rozhodil ešte na test 1, 2, 3, 4, 5, nielen na celkovú kategóriu test s oddelenými známkami, takže spravil to takto v stĺpcoch. Potom za kategóriu testy spravil priemer. Následne spravil ďalšiu kategóriu, rozdelil na domácu úlohu 1, 2, 3, 4 a spravil priemer domáca úloha. Potom spravil projekt prvočísla, tak ako to je v tej tabulke, spravil aritmetický priemer a takisto vážený priemer zo všetkých kategórií pre študentov. Takže vážený priemer, kde sú váhované kategórie podľa toho, ako sme to učili percentuálne v prompte. Takže spravil presne to, čo sme chceli, ale ešte spravil aj priemer triedy, to sme tiež zadávali, za konkrétne kategórie. Takže nemusíme počítať aritmeticky ani vážený priemer za študentov, ani za celé triedy, ale máme to takto za pár minút hotové. Je to skvelá pomôcka a skvelá hlavne voči aj analýze, ktorá sa nachádza v Hárku 2, ktorú si môžeme samozrejme prispôsobovať, ale môže to byť také vodítko pre nás, na čo sa máme zamerať so študentami. A takisto aj taký brainstorming s umelou inteligenciou o tom, aké aktivity by sme mali podniknúť, aby sme zlepšili najhoršie oblasti. Nemusíme to brať ako konečné riešenie, ale môžeme to brať ako takú motiváciu alebo brainstorming k ďalším riešeniam. Takže vidíme rebríček oblasti hodnotení. Takže najsilnejšia oblasť, takže najlepší priemer známok je projekt a prvočísla. Najhoršia a teda najslabšia sú testy, taká priemerná sú domáce úlohy. Máme top 3 študentov s týmto váženým priemerom, potom študentov, ktorí potrebujú našu podporu, najhorší vážený priemer, a študenti, ktorí sú nekonzistentní s najväčším rozptylom známok, takže minimálna známka 1 a maximálna 4. Takže to sú tí, ktorí dostávajú raz jednotky, raz štvorky, raz trojky, najväčší rozptyl medzi známkami, takí nekonzistentní študáci. Máme tu návrhy na zlepšenie výsledkov na najslabšiu oblasť. Napríklad, poprvé tu máme, že formátové prípravy na testy. Pravidelné 10-minútové minitesty na začiatku hodiny pokrývajúce učivo z predchádzajúcej hodiny. Tu by sme napríklad mohli dať, že sa nemusia známkovať, aby neboli pod tlakom, ale zvykli si na testovanie. Ďalšie odporúčanie, analýza chýb a opakované testovanie. Po každom teste vytvoriť chybovú analýzu, študenti si zapíšu, kde a prečo chybovali. O týždeň neskôr prejsť podobné úlohy znova, aby si overili porozumenie. Dať možnosť opraviť test za lepšiu známku. Potom vytvorenie napríklad vzájomných výučbových dvojíc, slabší a horší žiak, intenzívne predtestové konzultácie, vizualizácia a manipulatívne pomôcky, využívať napríklad online matematické nástroje GeoGebra, Desmos, stratégie riešenia úloh a metakognícia. Učiť študentov nielen matematiku, ale aj ako sa učiť matematiku. Techniky čítania zadania, rozboru problému, plánovania, postupu riešenia, kontroly výsledkov, vedené riešenie ukážkových príkladov, nahlas vysvetľovanie myšlienkových procesov. To sa podľa mňa v našom školstve extra nevyskytuje, ale je to úplne skvelý nástroj, aby sme využili metakogníciu, lebo podľa mňa majú problém študenti s technikami čítania zadania a samostatného rozboru problému, logiky samotného problému. A takisto s plánovaním postupov a kontroly výsledkov. Takže nejaké metakognitívne, metapredmetové riešenie. Ako učiť matematiku, ako učiť slovenčinu a tak ďalej. Potom sme tu mali druhú najslabšiu oblasť, domáce úlohy. Takže tu máme návrh diferencované domáce úlohy podľa úrovne, základná, pokročilá, rozširujúca, online platformy s okamžitou spätnou väzbou, akadémii, fotomat, kde študenti dostanú okamžité riešenia a vysvetlenia.
gamifikácia a odmeňovací systém. Vytvoriť bodový systém za včasné a správne dostanie úloh a tie body budú môcť potom využiť tí študenti. Kolaboratívne online riešenie domácich úloh, vytvoriť skupinové chaty alebo fórum, kde si študenti môžu navzájom pomáhať s domácimi úlohami bez priamého opisovania. Slabší vidia postup, silnejší a tak ďalej. A to sú len jedny z možností, aké nám navrhla umelá inteligencia, my sa s nimi môžeme inšpirovať a možno ich aj implementovať do vyučovania. Potom tu máme aj návrh individualizovaná podpora pre študentov s najhoršími výsledkami. Takže tam sme mali napríklad Vargovú Emíliu s váženým priemerom 3,60. A vysoký rozdiel známok naznačuje tiež nekonzistentnú prípravu. Že individuálne konzultácie navrhuje štrukturovaný študijný plán s konkrétnymi dennými úlohami, mentoring od lepšieho študenta, napríklad od Cibulkovej. Pozitívna spätná väzba a budovanie sebadôvery. No, a toto je vlastne možnosť, ako analyzovať výsledky našej triedy, konkrétneho predmetu, ktorý vedieme, alebo viacerých predmetov, ktoré máme na starosti. Podľa mňa veľmi konštruktívny a hlavne nápomocný materiál k tomu, aby sme pochopili fungovanie našej triedy. Ja nehovorím, že učiteľ sa má na to 100% spoľahnúť, ale vidíte, sú tam naozaj dobré inšpirácie, ako vlastne zamedziť slabšiemu fungovaniu určitých jedincov alebo slabšiemu fungovaniu celej triedy v danej kategórii. Takže nielen, že nám to mechanicky ukazuje na aritmetický a vážený priemer, ale takisto nám ponúka určitú analýzu a pochopenie samotnej dynamiky našej triedy.